farizei a teda saduceji. Hovoril som, že tieto dve vrstvy, ako by som povedal, ovplyvňovali dakedy a ovplyvňujú aj dnes. Ovplyvňovali, ovplyvňujú. No, pozrite, keď som bol mladý, pamätám si, raz som šiel, kde si sme mali také duchovné cvičenia o Ázii, to bolo tajne, za komunizmu. A mal som tam aj literatúru náboženskú, chytili ma policajti v kešmarku v noci a začali mi prehľadávať rúbsak. Kufa, poď sem! Prišiel som, ukáž rúbsak, si myslím, no, nazdar. Hej, a mal som tam knižky, a mal som aj iné veci, tam spácak a tak, tak som do svetra šikovne zabalil tie knižky, ale som si vytrpel strachu. A taký policajt, on bol taký frajer, ale strašný frajer. A stále sa zo mňa tak posmieval. Kufa, kde ideš? No, do kostola. To každý večer chodíš? Každý večer. Čo sa robíš taký svätý? Ja sa nerobím, ja chcem byť svätý. Čo? Hej. A raz v tej uličke medzi policajtami ku kostolu, v Kešmarku bola taká tmavá ulička, a on, tam sme sa stretli s tým policajtom. On bol trošku mal vypité a hovorí, Kufa, kde ideš? Zas do kostola? Na kde inde? No poď, rozdáme si to. Hej, ja som sa usmial. Vraj chodíš na karate? No chodím. Rozdáme si to. To by bol nerovný boj. Jak to? Vás chráni uniforma a pištol. Nevšímaj si ich. Vážne? Nevšímaj si ich. No dobre. Hej, si myslím, popozeral som, či ľudia nie sú dookola. Hej, a ten trojitý úder, čo sme sa učili na karate, Chudan, Gedan, Jodan, hej, to je hej, to iba tak, ani sa nenadýchnul a už boli také, ale to som mu zastal pred nosom, hej, už tak pozeral. Na internáte, keď som bol mladý, dali sme sviečky, dali sme papier a štvorku na lampu a boxeristo sme zavali, poď sem, udri do toho harku. Keď udrel boxerista, papier vždycky odletel. A keď sme udreli my, karateristi, tak papier sme prederavili. Taký rozdiel medzi boxerským úderom, jak vo filmoch buchne a ten vala stoli. A keď udre karatista, on ide k zemi. Fut, ide rovno. Karatista má rýchlosť a ten boxer má akože silu. Je on to tak búch a tam preletí cez stoli. Keď udre karatista, on nepreletí, ide k zemi. A tak sme si dali sviečky, ale mladí, neskúšajte to, bo zapalíte dom. Tak sme dali 5 sviečky a vtedy som bol mladý a svižný, tak som vedel tak urobiť, že sa nedotkneš sviečky a zhasneš ju. Hej, bolo 5 sviečok a ja som všetky na internáte zhasil. Hej, vždycky. Tak musíš mať vymerané ten úder, že zhasíš sviečku a nesmieš sa jej dotknúť. Ja to som vtedy mal, ten švih. No a takú som mal tú štvorkombináciu, ktorú som sa vždycky ubránil, kizamicuki, gyakucuki a shibarai. Hej, toto som okamžite... Urakenuchi Ashibare, hej, to bola štvorkombinácia. Kizamicuki, Gyakucuki, Urakenuchi Ashibare. A policajt išiel k zemi. Hej, hneď som ho zachytil ešte rukami. Nedotkol som sa, len som mu naznačoval, lebo to bola hlava, brucho, on nevedel, lietal s rukami. To som ho zachytil. Hej, ty, Kufa, to by som na teba nepovedal. Hej, a som sa usmial. Majte sa, pán policajt. No ahoj. Po revolúcii zomieral na are. Iba mňa chcel. Farára Kufu. Prišiel som tam, ten istý majster sveta pekne ma volal, pán farár, ja nechcem zomrieť, pán farár. Chytil som ho za ruku, to ja neviem urobiť. Pán farár, pomôžte mi. Ja neviem zariadiť, aby ste nezomreli. Každý zomrie, a ja zomrem. A keď povie Boh, ja vás môžem pripraviť. Na čo, pán farár, na čo? Na stretnutie s Ježišom. Po takých pár minútach skutočne som toho človeka vyspovedal a zomrel. Dvoch policajtov, tak na are. Tak som ich pripravil. Dvoch majstrov sveta, frajeri. Tak, jak tu teraz v liberalizme vidíš ťažkých frajerov, nabití takí, bo majú proteíny, tak to idú, tak chodia. Hej. Ja som mal radosť na karate, keď som dostal kulturistu ku zápasu, lebo on bol pomalý. A dobre sa ho trafilo. Hej. No keby ma trafil on, tak koniec už nevstanem, hej, ale väčšinou netrafil, lebo bol pomalý, hej, bol pomalý a mohutný a karatista má také dynamické svaly, nemá také bunče, a také, ale iba hej, rýchlo a odskočí, hej. No a dneska v tom liberalizme, hej, vlastne vaša úloha, tak jak ja som tomu policajtovi, hej, ukázať mu svetlo, pomôcť, pripraviť na stretnutie s Ježišom, hej. To je aj vaša úloha.